Často ťa vydáme na obede uh, s novinami v ruke a popri tom ako obeduješ, tak čítaš noviny, nasávaš nové informácie, čiže nestrácaš čas. A to sa zase priznám, že áno, na obede už vlastne ani nenosím noviny, uh, už si čítam v, opäť v telefóne, to je šialená zmena. Nový podcast televízie joj o zákulisí našej práce. TV Joj Newsroom vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, Prajem. Inflácia v rámci krajinách eurozóny pomaly klesá, no na Slovensku sa jej stále darí. Môžu za to hlavne aj drahé potraviny, za ktoré si na Slovensku priplácame aj v tomto období približne o 25 viac v porovnaní s Vlaňajškom, ale platili sme už za ne aj o 30 viac. No a aby toho nebolo málo, tak na pultoch obchodných reťazcov je opäť menej slovenských výrobkov. Prečo je to tak, tak o tom už porozpráva moja dnešná hostka, pani Jana Venhart riaditeľka potravinárskej komory Slovenska. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň, Prajem. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste prišli. Naozaj aktuálna téma. Určite to bude zaujímať teda spotrebiteľov, ktorí hlavne nakupujú tie slovenské výrobky. Vy ste nedávno zverejnili opäť štatistiku, že teda tých slovenských potravín je opäť na pultoch menej. Prečo je to tak? Áno, no... My vlastne každoročne sledujeme to, koľko je na pultoch slovenských potravín. To znamená, že, že či máme trend klesajúci alebo, alebo rastúci. No a od roku 2018 nám začal postupne, naozaj pomalými krokmi, ten, ten podiel stúpať, ale bohužiaľ oproti predchádzajúcemu roku dosiahol pokles. Momentálne sa pohybujeme na úrovni 41,7 a teda oproti roku 2022 nastal pokles o 0,6 bodu. Aké sú dôvody? Ak sa rozprávame teda aj o tých obchodných reťazcoch, tak aj tam sú výnimky. Sú reťazce, kde je tých potravín viac, teda tých slovenských potravín je viac, ale sú reťazce, kde je ich menej. Aj se bavíme napríklad o tých 40%. Prečo je to tak? A skúsme teda tie reťazce nevymenovať teraz, že kde ich je najmenej. Samozrejme závisí to od každého jednotlivého obchodného reťazca. Ako má cenovú politiku, ako má politiku celkovo ponuky výrobkov, že či naozaj sa zameriava aj na nejakú lokálnu produkciu, iba na lokálnu produkciu, alebo naozaj chce ponúkať spotrebiteľovi len tú najvýhodnejšiu cenu vo forme nejakých tých privátnych značiek. To sa odráža aj na, na tých konkrétnych podieloch. No a to, pokiaľ sa bavíme o nejakom nejakom podiele týchto, týchto výrobkov v jednotlivých reťazcoch, tak musíme povedať, že aj ten pokles spôsobilo to, že, že v podstate významný obchodný reťazec, ktorý aj posunuje na, na slovenskom trhu, získava obchodný podiel, má masívnu reklamnú kampaň na, na spotrebiteľa ohľadom cien, tak ten samozrejme získal väčší, väčší podiel a vlastne tento reťazec má najnižší podiel potravín slovenských na putov obchodov. A dokážu napríklad do tohto vstúpiť aj slovenskí potravinári? Dokážu voči napríklad proti tomuto bojovať? Čo sa týka ponuky, tak samozrejme všetko záleží od toho, čo očakáva aj konečný spotrebiteľ. Pretože teraz vidíme aj v súvislosti s vysokými cenami potravín, že prechádza vyslovenie už len na cenu, že nejaká, nejaká lokálna produkcia alebo skutočnosť, odkiaľ tá potravina pochádza, už vôbec pre pri jeho rozhodovaní nehrá úlohu. Takže naozaj to spotrebiteľské správanie sa aj v dôsledku vysokých cien potravín mení. Na druhej strane dlhodobo je komunikované aj zo strany obchodných reťazcov, že slovenské výrobky zo slovenskej produkcie nie sú konkurencieschopné voči zahraničným výrobcom. To znamená, že sú drahšie pri, už pri nákupe ako, ako zahraničné výrobky. Áno, k tomuto sa ešte dostaneme a samozrejme aj ľu... Ľudia v dnešnom období asi sa budú naozaj pozerať na tie ceny potravy ako na to, či si teda nakúpia tie domáce produkty. Ale čo sa týka ešte tých slovenských produktov, tak ktorým sa darí najviac na tom slovenskom trhu a ktorým najmenej. Čo sa týka teda vystavenia na, na pulto malom obchode, tak najvyšší podiel má mlieko nasledujú neochutené minerálky, potom je to pivo, víno. To mlieko je na úrovni nejakých 72% a vlastne všetky ostatné už idú nižšie, väčšinou teda aj to pivo, víno alebo nejaké alkoholické nápoje sú na úrovni 50%. A pokiaľ sa pozrieme na opačnú stranu, čiže ktorých potravín máme najmenej slovenských na pultoch, tak sú to cukrovinky, nečokoládové, potom sú to oleje, to je na úrovni niekde 15%, následujú konzervované produkty. A vlastne na tomto vidíme aj to, že, že tu máme nedostatok týchto spracovateľských kapacít a to nám ukázali naozaj aj tie krízy v poslednom období, že na jednej strane áno, máme tu možno bohatú v základňu, že čo sa týka olejnín sme sebestační možno na 200%, ale pokiaľ nemáme kapacity na spracovanie týchto výrobkov, tak naozaj tých slovenských potravín na pútoch nemáme ani toho jedleho oleja a sme odkázaní na dovoz zahraničia a samozrejme sme odkazaní aj na tú cenu, ktorú tí zahraniční výrobcovia za ktorú sú to ochotní dodať na Slovensko. Čiže hovoríme o tom, že štát roky neinvestoval do potravinárstva. Aký je tam vlastne investičný dlh? Investičný dlh sa, sa počas naozaj tých mnohých desaťročí nezaujíma zo strany vlády vyšplhal až na 1 miliardu eur čo je naozaj veľmi významné. My potrebujeme moderné technológie a znovu sa to prejavilo aj počas tejto energetickej krízy, že pokiaľ máme nemoderné zariadenia, ktoré sú veľmi energeticky náročné, tak sa nám zvyšujú aj náklady na samotnú výrobu potravín. Čiže je potrebné, aby aj Slovenská republika si uvedomila dôležitosť odvetvia výroby potravín. V podstate sme, sme, sme esenciálna potravina alebo esenciálna výrobky, bez ktorých nemôžeme prežiť a to si potrebujeme uvedomiť a, a že je dôležité a, prinášať a našim spotrebiteľom kvalitné vyživné potraviny. A nemôžeme sa spoliehať len na ten dovoz, lebo zase nám ukázali tie krízy, ktoré sme zažili. A naozaj to bola, boli absolútne neštandardné situácie, ale ukázalo sa nám, že, že naozaj sa môžu reálnej dobe stať aj v tejto súčasnej situácii, že sa zatvoria hranice a, a nemusíme doviesť tie potraviny. A Európska únia zatiaľ nemá mechanizmus na to, aby, aby dokázala prikázať nejakému dodávaniu neviem, Nemecko alebo Taliansko, aby dodal tie potraviny na Slovensku, lebo my ich nemáme. Čiže v prípade takýchto výnimočných situácií sme odkazaní len na humanitárnu pomoc. V lani aj ministerstvo odsúhlasilo pomoc potravinárom. Ide o približne 240 miliónov eur. Táto suma bola navýšená, pôvodne malo ísť o 140. Oni to ale navýšili. Možno takáto pomoc už ste ju dostali, alebo ako vám teda pomôže? A v súčasnej dobe dochádza ku, ku zazmúňovaniu, čiže potravinárom už prišli rozhodnutia o tom, či im bola táto pomoc schválená. A na čo my stále upozorňujeme, že, že naozaj tá situácia sa mení spomaly z mesiaca na mesiac a už v momente, ako sme my predkladali tie cenové ponuky alebo nám naši dodávateľia technológií, tak už teraz je tá situácia možno iná a aj samotní drobcovia sa budú musieť zamyslieť, že, že či budú mať na dofinancovanie týchto, týchto projektov. Ďalšia vec je potom, že, že nemôžeme očakávať, že naozaj sa to odrazí možno na tých nákladoch výrobcov hneď tento rok, pretože naozaj to trvá to, to zavedenie technológie, možno nejaké stavebné úpravy aj niekoľko rokov mnohokrát. Takže, takže tie efekty tejto investície nebudú okamžité a budú až za niekoľko rokov. Čo sa týka ešte tých podielu slovenských výrobkov, tak v minulosti tu bol aj taký zákon, ktorý vlastne určil alebo prikazoval obchodným reťazcom, aby v tých letákoch uvádzali 50 teda domácich produktov. Toto už dnes nefunguje. Takýto návrh alebo takýto zákon ste ako vnímali? No áno, Tento, toto ustanovenie bolo vypustené z zákona o potravinách aj na základe toho, že... že namietala to ustanovenie ako v rozpore s právom Európskej únie Európska komisia. A teraz nebolo to úplne vypustené bez náhrady, ale majú obchodné reťazce povinnosť informovať zákazníka letakom veľkým písmom, koľko percent v rámci tej ponuky, ktorú má v danom letaku, pochádza zo slovenskej produkcie. A naozaj môžeme vidieť, že, že sa to pohybuje pri niektorých obchodných reťazcoch na úrovni len 11%, prípadne 33-35%. Takže, takže vidíme tú, tú reálnu situáciu v tom, že či vedia slovenskí potravinári konkurovať a naozaj aj, aj slovenskí potravinári samozrejme chcú ponúkať cenovo výhodné výrobky v rámci, v rámci letakových akcií. Čiže musí hľadať aj Slovenská republika taký spôsob podpory lokálnej produkcie, ale aj propagácie a tie, tie možnosti samozrejme sú napríklad prostredníctvom značky kvality, ktorú vlastne ministerstvo pôdohospodárstva, čiže musíme hľadať legálne nástroje podpory domácej produkcie, aby spotrebiteľ vedel, že, že tá potravina treba spochádza zo Slovenska, že je to marketingovo podporované, že sa k nej vráti, pretože naozaj aj tie suroviny, ktoré sú vyrábané pri značkách, ktoré sú zapojené vlastne do tohto do značky kvality SK, musí a zo 75% pochádza zo Slovenska. My sme to už trošku naznačili, že aj v tomto období, keď sú teda tie potraviny naozaj drahé, tak ľudia sa skôr pozerajú do tých svojich peňaženiek, ako aj na tú kvalitu, alebo na to, či kupujú domáce produkty. Ako vyzerá lokál patriotizmus na Slovensku v porovnaní aj s Rakúskom? Lebo vieme, že tam tí ľudia preferujú skôr také domáce regionálne produkty, ale ako sme na tom my? Uh, ako som už spomínala, tak na Slovensku aj v dôsledku vysokého, vysoké inflácie cien potravín, naozaj spotrebiteľ sa pozera už len na cenu. Je to najrozhodujúcejším faktorom. Aj keď v minulosti možno povedal ešte pred obchodom, že, že dáva pozor aj na lokálnosť produkcie, tak teraz je to vyslovene len o cene. Dokonca sa teda preferujú tie ceny, ktoré sú práve v, v letakových akciách a je množstvo takých tých základných potravín, ktoré sa predajú skoro výlučne len v letakových akciách. Spotrebiteľ si ich vyhľadáva v jednotlivých, jednotlivých obchodoch. Čiže naozaj ten lokal patriotizmus na Slovensku je veľmi malý, aj keď ho síce spotrebitelia deklarujú, ale sa to neodráža na tých skutočných predajoch. A samozrejme, pokiaľ si porovnáme Rakúsko, tak tam tá situácia je úplne iná. Slovenskí potravinári majú dokonca veľký problém vôbec sa dostať na Rakúsko. Trh a nejakým spôsobom sa tam sa tam uplatniť práve kvôli kvôli tomu národnému citeniu a tomu že oni oni si podporujú lokálnych dodávateľov. Za tie potraviny si priplácame približne o 25% viac, ale mali sme tu aj obdobie, kedy sme platili takmer 30%, bolo to v decembri a v januári, tak naozaj išlo o veľmi veľké číslo. E, vieme predpovedať, že ako sa tá situácia bude vyvíjať teraz, lebo tá inflácia postupne už ako keby salá len mierne, ale na Slovensku stále sú tie potraviny drahé. Tak ako sa to bude vyvíjať v tomto roku? Predpokladáme, že inflácia, samozrejme aj celková, tak aj inflácia cien potravín sa bude postupne znižovať, pretože sa porovnávame oproti rovnakému obdobiu minulého roku, kedy už vlastne tie, tie ceny sa, sa výrazným spôsobom zvyšovali. Takže predpokladáme naozaj pokles, už to vidíme napríklad pri mliečných výrobkoch, že nám ceny klesajú, bola, videli sme, videli sme situáciu s maslom, kedy sa sem vozilo, treba s maslom za budúcovú cenu, ktoré bolo výrazne lacnejšie, čiže spotrebiteľ si už mohol nájsť naozaj reálne lacnejšie výrobky na pútoch v obchode. Takže predpokladáme, že naozaj tá, tá inflácia sa dostaneme z vysokých čísel na, na, na nižšie čísla, aj keď naozaj je veľmi smutné, že, že v rámci tejto inflácie potravín sme druhý najhorší po Maďarsku v rámci Európskej únie a musíme hľadať príčiny, prečo je to tak. Nemôžeme sa spolahnúť na to, že len nejakým spôsobom teraz pomôžeme možno tým najslabším skupinám, ale správny prístup bol taký, aby sme sa pozreli, čo sú tie príčiny, že prečo nám tie ceny takto vystúpili veľmi vysoko a do budúcna sa vyvarovať, takých možno, možno chýb, alebo prijať opatrenia, aby, aby sme boli menej náchylní na, na takéto veľké cenové výkyvy a, a dokázali v budúcnosti zmierniť takúto vysokú, vysokú infláciu. Veľa ľudí chodí v týchto dňoch aj nakupovať do Rakúska a tam napríklad počúvame od niektorých teda tých spotrebiteľov, že už aj v Rakúsku sú približne rovnaké ceny, alebo teda na Slovensku sú približne rovnaké ceny ako v Rakúsku, pritom u nás tie platy sú oveľa nižšie ako u našich západných susedov. Dokonca aj inflácia u, teda v krajinách západnej Európy išla pomalšie ako napríklad na Slovensku. Z akého dôvodu je to tak, že v krajinách strednej Európy je tá inflácia vyššia? Áno, je to celkovo tak, keď sa pozrieme na, na krajiny, možno to... Tí, ktoré neskôr vstúpili východné východnej strednej a východnej Európy, ktoré neskôr vstúpili do Európskej únie v porovnaní s západnými krajinami. Ekonovia hovoria, že to závisí aj od teda, HDP danej krajiny, naozaj aká je silná ekonomika v, v daných krajinách a nakoľko dokážu potom aj, aj výrobcovia, nielen potravinári, prípadne cenové výkyvy ešte znášať v rámci, v rámci svojich cenových stratégií a kedy už to musia musia preniesť do svojich odbytových cien. A rovnako, čo bolo veľmi dôležité, jednotlivé štáty pristupovali k odškodňovaniu napríklad za vysoké ceny energii. A problém na Slovensku bol, bol v tom, že my sme sa neskoro dozvedeli o tom, že budú vôbec nejaké odškodňovacie schémy a aké, v, akém, v akom rozsahu čo znamenalo, že, že my napríklad musíme oznámiť zvýšenie cien 60 dní pred plánovaným zvýšením. Čiže my musíme dostatočne dopredu vedieť predpovedať, aká bude situácia. Keď my sa dozvieme spätne, že budú nejaké, nejaké kompenzačné schémy, tak samozrejme to v rámci našej stratégie cenovej znamenalo, že my sme už museli predtým ceny navýšiť. Čiže nejaká tá predvydateľnosť, nielen legislatívy alebo celkovo opatrení, ktoré štát príjmal, aby, aby nejakým spôsobom pod, po, pomohol celkovému podnikateľskému prostrediu, tak vždy hovoríme, že to musí byť predvydateľné, aby sa vedeli podnikatelia dostatočný, s dostatočným časovým predstihom na takéto niečo pripraviť. Hm. Za, také, za tie vysoké ceny samozrejme môže aj vojna na Ukrajine, pandémia, však vieme veľmi dobre, že teda aj potravinárom tie náklady, narástli aj za tie energie, aj vy ste teda spomínali. Ale je tu teda aj tá analýza NBS, ktorá bola zverejnená ešte začiatkom januára, ktorá ale hovorí, že výrobcovia aj obchodníci zvýšili marže viac, ako bolo potrebné. Súhlasíte s tým? My sme už teda mali diskusiu aj v rámci okrúhlych stolov na ministerstve pôdohospodárstva, rozvoja a vidieka, kde boli zástupcovia tak Národnej banky Slovenska protimonopolného úradu ministerstva financí. A v tejto konkrétnej štúdii tá neporovnávala trvať celý hospodársky rok, ale len určité časové obdobie. Hospodárske výsledky sa zverejňujú na, na ročnej báze a je veľmi ťažké naozaj posudzovať posudzovať hospodárske výsledky len na kvartálnej alebo pôročnej báze. Čiže je potrebné brať naozaj všetky faktory, ktoré som už povedala, že či prišlo očkodnenie, ako rýchlo prišlo očkodnenie a či si to mohli naozaj s tým, s tým počítať tí výrobcovia potravín, keď stanovovali svoje odbytové ceny. Na druhej strane treba povedať, že napríklad takéto šetrenie trhu, že teda čo stalo za vysokými cenami potravín a či došlo k nejakému neoprávnenému navyšovaniu marží uskutočnil Český protimonopolný úrad. Vieme, že Český a Slovenský trh sú si naozaj veľmi podobné a ten dospel k záveru, že nie, že nedošlo tam k nejakému neoprávnenému navyšovaniu marže, že zodpovedalo to naozaj vstupným nákladom, ktoré, ktoré, sa enormným spôsobom zvýšili potravinárom, ale aj obchodníkom, rovnako aj prvovýrobe, čo sa týka možno nejakých hnojív alebo, alebo alebo postrekou krmiu, takže, takže, treba sa na tú celú situáciu pozerať z rôznych hľadísk a my veľmi oceňujeme, že, že, práve na ministerstvo pôdohospodárstva prebehla táto odborná diskusia, aby si všetky zainteresované strany mohli povedať svoje argumenty, aby sa spoločne hľadali riešenia. Tie riešenia sa práve v týchto dňoch v uplynulých mesiacoch hľadajú aj v parlamente. Niekoľko návrhov je na stole, aktuálne aj v Národnej rade, dokonca pred blížiacimi sa voľbami je ich čoraz viac. Či už ide napríklad o spomínané marže, zastropovanie marží, je tam napríklad aj nižšia DPH na niektoré potraviny, je tam dokonca aj kompenzácia na odvody v rámci potravinárskeho segmentu na približne 6 mesiacov, dokonca je tam aj zastrupovanie cien potravín, podobne tak ako to bolo v Maďarsku. Niektoré z týchto návrhov by vám teda priniesli tie adresné riešenia. Áno, treba posúvať jednotlivý, každý jednotlivý návrh asi samostatne. Čo nepodporujeme sú, sú zásahy do trhového prostredia a regulácia cien. Videli sme, že čo to spôsobilo v Maďarsku, či už to bolo nedostup, nedostupnosť týchto potravín na púte a zvýšenie inflácie, že naozaj to, to Maďarsko je takým, takým odstrašujúcim príkladom, a ako by nemali ísť národné štáty a akým spôsobom. Čiže cenová regulácia určite nie. Možno dočasne by pomohlo trbať zníženie DPH potravinácká komora Slovenska dlhodobo presadzuje celoplošné zníženie DPH na potraviny na 10%, ale zároveň chápeme aj to, že v akom stave sú verejné financie a jednoducho musíme príjmať zodpovedné riešenia, ktoré, ktoré pomôžu aktuálnej situácii. V prípade nejakého zastropovania marží, tak opäť je to nejaký zásah do, do trhového prostredia a zákonitosti prirodzených zákonitostí trhu, čiže treba sa tam naozaj naozaj vyvarovať toho, aby, aby sme nakoniec nedosiahli opačný efekt, pokiaľ nemáme naozaj zvážené všetky dopady. A ďalší, ďalší návrh, ktorými sú nejaké tie odpustenie plátenia odvodov. Toto samozrejme podporujeme, znižilo by to náklady, náklady potravinárom, ale opäť je to potrebné veľmi dôležité zvážiť, najmä z toho pohľadu, aby zamestnanci potravinárských podnikov neboli ukrátení, čo sa týka či už krátkodobých dávok alebo, alebo dôchodku. A čo by to vlastne prinieslo, keby sa napríklad aj kompenzovali tieto odvody? Priniesli by napríklad lacnejšie potraviny alebo by sa ten trh nejakým spôsobom stabilizoval? Uh, mohol by sa uh, takýmto spôsobom stabilizovať, pretože na jednej strane vidíme, že áno, klesajú ceny, ceny energii, uh, ale závisí naozaj od každého podniku, ako si dokázal zazmúniť tú cenu, či ide na, na spotovú cenu alebo už má, má zazmúnenú nejakú cenu z predchádzajúceho obdobia potom tu máme zase ale lokálne nejaké, nejaké predpisy. Odznielo aj v médiách, že od 1. júna a vlastne je naviazaná minimálna mzda alebo tie príplatky, príplatky za prácu v noci a na časi na aktuálnu minimálnu mzdu, keďže to bolo zmrazené na, na, tú mzdu z roku 2020, čo zase navyšuje náklady potravinárom, pretože máme nepretržité prevádzky, ktoré nemôžeme odstaviť na víkend alebo v noci. Takže tu zase dojde k narastu celkových cien pre, pre potravinov alebo tých výrobných nákladov a preto chápeme odpustenie odvodov aspoň nejakú čiastočnú kompenzáciu práve týchto zvyšených nákladov. Čo sa týka naozaj musíme postupovať každé odvetvie samostatne aj čo sa týka základnej súroviny, pretože som spomínala, že treba z mliečnej výrobky že tam už badáme aj pokles cien pre spotrebiteľov na druhej strane čo sa týka mesových výrobkov, tak tam sa, sa ceny bravčového mesa pohybujú naozaj na, na maximálnych hodnotách. Takže, takže tým, že sme závisli od dovozu bravčového mesa, asi ťažko predpokladať, že by došlo k nejakému rapidnému zniženiu cien. Čiže tú kompenzáciu tých odvodov by ste teda podporili. Čo v prípade, ak by to neprešlo, vieme predikovať, že o koľko percent by sa teda zvýšili tie pekárenské výrobky? Pekárenských výrobkov. Uh, veľmi, veľmi ťažko záleží to zase od, od konkrétnych podnikov, od veľkosti týchto pekárenských prevádzok, ale pravda je taká, že väčšinu oni majú pracovného času práve v týchto časoch, ktoré, ktoré sú zaťažené príplatkami. Uh, zase treba povedať, že zamestnanci si zaslúžia spravodlivú odmenu za, za svoju prácu, ale je potrebné hľadať také riešenia, aby naozaj uh, sme nemuseli si, si veľmi priplácať práve za tie základné potraviny, ako je chlieb, pečivo. Čo sa týka pomoci ľuďom, tak aj úradnická vláda už deklarovala, že na veľké plošné opatrenia peniaze už nie sú práve aj kvôli tomu, čo sa deje v parlamente, že tam prechádzajú uh, naozaj návrh, návrhy, ale aké systémové riešenia by ste privítali? Teraz minister pôdohospodárstva oznámil, že teda ľudia dostanú nejaké, nejaké adresné opatrenia alebo adresné riešenia, čo by pomohlo potravinárom. My sme vlastne za to, aby sa robili systémové opatrenia na stabilizáciu a vlastne rozvoj potravinárstva a výroby potravín na Slovensku. Lebo vo všetkých takých tých základných ukazovateľoch sme na chvoste krajín Európskej únie. Či už je to sebestačnosť, či už je to hrubá potravinárska produkcia. Aj, aj ten podiel slovenských potravín je veľmi nízky v porovnaní so, so zahraničím. Čiže základné ukazovatele máme zlé a my musíme stať nejakým spôsobom popola a ako potravinárske odvetvie a tu očakávame vlastne kľúčovú úlohu ministerstva pôdohospodárstva, lebo no, myslíme si, že tá adresná pomoc pre obyvateľov je skôr v kompetencii ministerstva práce sociálnych vecí a rodiny. Čiže od ministerstva pôdohospodárstva my očakávame, že, že príde so systémovými riešeniami. Nemáme notifikované trvá schémy štátnej pomoci čiže pomoci zo štátneho rozpočtu pre potravinárske odvetvie. Ten veľký balík finančných prostriedkov, ktorý nám chodí z Európy v rámci spoločnej polnohospodárskej politiky, tak ten počíta s financiami na najbližšie teda, obdobie len vo výške 75 miliónov. To je veľmi málo. Pokiaľ si povieme, že máme, máme veľký investičný dlh, tam by to bolo potrebné navýšiť aspoň na 250 miliónov. Potrebujeme viac propagovať slovenských potravín, ako som už spomínala, máme značku kvality. Potrebujeme dať vedieť, že, že, tu máme kvalitné výrobky vyrobené na Slovensku zo slovenskej suroviny, aby spotrebiteľ túto značku poznal, aby po nej siahol a tým pádom podporíme celkovú produkciu na Slovensku. A v neposlednom rade je to samozrejme, potrebujeme inovovať naše výrobky, a prinášať zaujímavé. Už máme veľa výrobcov, ktorí prinášajú takéto zaujímavé výrobky pre spotrebiteľov, dokonca ich aj vyvážajú. Takže, takže, potrebujeme, aby spolupracovala aj, aj, aj výskumné inštitúcie a, a vedecké inštitúcie s potravinármi na čo sa týka prenesenia týchto poznatkov do praxe. Potrebujeme kvalifikovanú pracovnú silu a to znamená, že, že naozaj tých spoločných okruhov, kde vieme nájsť a ktoré, kde očakávame podporu z ministerstva z ministerstva podhospodárstva je veľa. Je tu aj stratégia z farmy na stôl, ktorú pripravila Európska komisia. Mnohí polnohospodári túto stratégiu ale kritizujú, lebo teda sa tvorila ešte vtedy, keď nebola vojna, ešte pred pandémiou. Čo by potravinárom priniesla táto stratégia? Áno, ona bola predstavená naozaj ešte, ešte pred vojenským konfliktom, ale už počas, počas covidu, čiže už sa tam spomína aj potravinová bezpečnosť a Európskej únie, čo v tých strategických dokumentoch predtým nebolo. Vytvoril sa určitý teda mechanizmus reakcie na tieto nepredvydateľné situácie. Na druhej strane komisia sa zaviazala uskutočniť mnohé zmeny práve s ohľadom na prechod na udržateľné potravinové systémy, čiže chceme vyrábať naše potraviny udržateľným spôsobom a takéto výživné potraviny ponúkať spotrebiteľom aj za dostupnú cenu, lebo o tom je potravinová bezpečnosť, čiže nielen fyzická, ale aj cenová dostupnosť výživných potravín. Čiže naozaj si prijala mnohé záväzky, ktoré chce mala ambíciu splniť ešte teda táto komisia, ktorá bude končiť budúci rok, pretože sa budú konať voľby do Európskeho parlamentu. A pri niektorých témach naozaj vidíme, že tie cieľe boli príliš ambiciozne a diskusia sa, sa vyvinula takým smerom, že, že komisia nebola schopná nájsť kompromis. A, takže uvidíme, že, že ktoré z týchto úloh a, ešte sa aj podarí predstaviť do, do konca tohto roku. Ako vnímate aj to, že teda cieľom komisie je teda to, aby sa ľudia stravovali zdravšie, je tam napríklad aj ekologickejšie poľnohospodárstvo. to ale predpokladám, že by nejaké peniaze zase stálo, takže obist, obi, opäť by sa navyšovali náklady, ale je tam napríklad aj obmedzenie konzumácie mesa, ďalej je tam aj taktiež aj prejsť na to ekologické polnohospodárstvo, ako som spomínala. Sme na to vôbec pripravení v tomto čase? Presne ako hovoríte, že komisia si stanovila odvážne ciele. Otázne je, že či má dostatok finančných prostriedkov na to, aby to zaplatila, pretože veľa z toho, z tých cieľov predpokladá vlastne aj nejaké nutné investície do potravinárskeho priemyslu, ako som spomínala, že máme tu nejaký balík, balík peniazy, ale veľmi malé množstvo naozaj ide práve pre, pre spracovateľov, aby sa tomu mohli, mohli prispôsobiť. Čo sa týka nejakého obmedzovania konzumácie mesa alebo, alebo obmedzovania reklamy, na, na, na meso, tam si musíme uvedomiť, že, že potrebujeme prinášať spotrebiteľom hlavne kvalitnú výživu a naozaj aj mesové výrobky poskytujú telu nevyhnutné či už bielkoviny, železo alebo iné vitamíny a minerály. To znamená, že keď, keď sa bavíme o tom, aby spotrebitelia mali vyváženú pestrú stravu, a pestru stravu, musíme sa baviť aj o tom, že, že čo nám to prinesie. Hej? Každý spotrebiteľ je, je vynimočný, čo sa týka možno nejakých jeho vyživových potrieb. Takže, takže o, vo všetkom treba hľadať nejaký ten zdravý kompromis. A samozrejme, že, že musíme adresovať rôzne tie civilizačné ochorenia, ktoré tu máme, ale žiadny extrém možno nie je, nie je správny a musíme sa priklňať najmä k vedeckým faktom. Čo sa týka potom ďalšieho označovania potravín, lebo, lebo aj v strategii z farmy na stôl sú, sú mnohé ambiciozne ciele. Či už je to označovanie datumu minimálnej trvanlivosti nejakými dodatočnými informáciami, aby sa zabranilo plýtovaniu potravinami, máme tam možnosť rozšírenia povinného označovania krajiny pôvodu. Mlieka, mlieka ako zložky alebo mesa ako zložky alebo teda už aj to harmonizované označovanie vyživovej hodnoty na prednej strane pálenia, tak tam uh, vlastne my narážame. Na, na takú kontroverziu, že, že na jednej strane o, chceme zvyšovať o, počet povinných informácií na potravinách, na druhej strane o, samozrejme, že tie obaly už teraz, vieme, že tie písmenka sú, sú veľmi malé, je tam stanovené minimálne písmo, ale pre mnohých spotrebiteľov je to už o, nečitateľné a pokiaľ by sme mali dávať ďalšie povinné informácie, tak museme, by sme museli zvyšovať o, obaly čo by zvyšovalo aj množstvo odpadov z obalov. Takže Európska komisia by si mala najskôr splniť domácu úlohu a povedať nám, že ktoré tie informácie môžeme poskytovať v digitálnej podobe, a, a, naozaj až potom sa môžeme baviť o tom, že či rozširovať nejaké povinné informácie o potravinách a v neposlednom rade, že či spotrebiteľ vôbec týmto povinným, všetkým povinným informáciám rozumie a rozumie im správne. Na záver by ma ešte zaujímalo to aj v súvislosti s tými nutričnými hodnotami, či je tam už napríklad aj nejaká dohoda. Uh, no naozaj v tomto, čo sa týka, čo sa týka nejakého toho grafického označenia nutričnej hodnoty na prednej strane balenia, tak prebiehala veľmi, veľmi diskusia v priebehu minulého roku, pretože niektoré krajiny už majú zavedený nejaký dobrovoľný systém tohto grafického označovania. Čiže sú tam vlastne nejaké tie dva systémy, ktoré, ktoré boli v hre, ale nedošlo k zhode medzi členskými štátmi a a uvidíme, že či Európska komisia predloží nejaký návrh, lebo, lebo, naozaj je tam, vystáva tam veľké množstvo otázok, že či to bude teda toto Nutri-Score, ktoré je zavedené vo veľkých štátoch, ako, ako je francúzsko, španielsko, mm -hmm. taliansko alebo talianský systém, to je tzv. ten baterkový. O, takže o, v každom systéme sú nejaké, nejaké tie pozitíva, negatíva, každý je odlišný podľa toho, čo, čo sleduje a preto si najskôr musíme povedať, že, že čo chceme. Či chceme, aby si spotrebiteľ vedel porovnávať dva výrobky v rovnakej kategórii, alebo táto informácia by mala poskytnúť informáciu o tom, že, že koľko koľko vlastne už danej nejaké tie živiny skonzumoval z toho svojho denného príjmu a teda, aby si dokázal z toho vyskladať ten, ten, svoj denný jedálniček. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli do štúdia. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A vám ďakujem za pozornosť. Moje meno je Viktoria Nemetová, som redaktorkou domáceho spravodajstva a uvidíme sa opäť niekedy na budúce.